Pozrite sa do týchto nevinných očí. Aký chutnúčky domáci miláčik všakže. A pritom je to jeden obyčajný, hnusný klamár, ktorý sa vyvyšuje nad nás, ľudské pokolenie. A vôbec na to nemá dôvod. Tým klamstvom je čuch. Pes ho vraj má tisíckrát lepšie, čo tisíckrát, vraj miliónkrát lepšie ako človek. Pes dokáže stopovať väzňov na úteku, hľadať drogy, výbušiny, zacíti strach a podobné zázraky. V médiách dokonca nedávno hovorili, že pes zacíti rakovinu, teda zo zorky moču vyňuchá, či má človek rakovinu močového mechúra. No, ale keď sa pozriete na ten výskum podrobnejšie, tak by ste zistili, že trvalo 7 mesiacov, kým im vycvičili 6 psov na túto úlohu. Tým mali úspešnosť 41%, čo je lepšie, ako keby len náhodne typovali, ale stále by neodhalili rakovinu u 6 z 10 pacientov. No, to je mi teda úspech. A podobne by dopadli aj všetky tie ďalšie zázraky, ktorých je vraj schopný psí čuch. Najskôr by sa asi hodilo povedať, čo si o tom, ako vôbec taký čuch funguje. To je mimochodom najstarší zo zmyslov, ktorého sú schopné aj jednoduché organizmy. Pachy vieme rozlišovať vďaka tomu, že na vnútornej výstelke nosa máme čuchový epitel. Na ňom sa nachádza široké spektrum receptorov, ktoré sú schopné zachytávať molekuly pachu zo vzduchu. Tieto receptory sú ale dosť prieberčivé. Reagujú iba len na niektoré chemikálie. No a potom receptor pošle nervovým vláknom elektrický impuls priamo do mozgu, ktorý ho spracováva. Aby to nebolo také jednoduché, tak napríklad ak vám niečo smrdí ako spálenina, tak to neznamená, že je to reakcia jedného druhu receptorov a jedného druhu molekúl. Napríklad v takej vôni kávy sa údajne nachádza až 800 rôznych druhov molekúl a kombináciou desiatok z nich dostaneme špecifickú vôňu čerstvo vypráženej nesky z lídla. Taktiež to pre nás znamená, že vôňa nie je fyzikálna vlastnosť veci, ale v nem, ktorý vznikol až v mozgu. Káva totiž nevonia nijak, ak nie je toho nosa, ktorý by ju mohol ovoňať. Perfektne. Lenže ja tie chvalenkárske psy len tak nenechám. Začína súboj psí čuch versus ten náš, ľudský. Psi hovoria, že vraj majú lepší čuch preto, lebo majú viacej čuchových receptorov, na väčšej ploche, dokonca aj viacej typov. Nemusí to znamenať mnoho, ale dobre. Niektoré receptory sú si geneticky podobné, viažú podobné molekuly a tým pádom ich radíme do rodín. Pes ich má okolo 300 a my tiež. <laughs> za genetické pochopenie receptorov dostala Linda Buck a Richard Axel v roku 2004 Nobelovú cenu. Pre nás to znamená, že šírka záberu psieho čuchu a toho nášho sú si veľmi podobné, no tak si dávame tiež bod. Vraj psi sa dokážu navzájom cez čuch identifikovať. Ok, ak sa niekto dožaduje bodu za oňuchávanie análneho otvoru, nech sa páči. Treba ale povedať, že my to dokážeme tiež. Naši predkovia si tiež rite ovoniavali a prestali s tým, len keď sa postavili na dve nohy a kúpili si výzitky. A stále platí, že dieťa dokáže identifikovať svoju matku na základe čuchu a majiteľ psa plachtu svojho miláčika, takže boci píšeme aj my. Psi sa dožadujú bodu za to, že vedia stopovať výbušiny alebo drogy. Uznávame, bod im patrí. Existuje ale štúdia, podľa ktorej ľudia mali len za pomoci čuchu nasledovať čokoládovú stopu na zemi. Dokázali to. A aj vôňu kokainu rozlišujeme rovnako ako psi. No a to, že nechceme na plný úvezok oňuchávať batožinu na letisku ešte neznamená, že by sme to nedokázali. Bod pre nás. V čom má náš čuch konkurenčnú výhodu je rozvinutý ľudský mozog. Trénovaný človek totiž pri čuchu zapája aj analytické myslenie, nie len prvú signálnu ako pes. A vy ste už videli niekedy psa, ktorý by vyrobil parfém ha! alebo rozlišil dokonalé otenie račianského burčiaku? No? A myslím si, že ak nie, tak to znamená len jediné. Výhru. Takže je mi ľúto, my sme super, psi nie, vidíme sa na budúce.